Bol som dlho preč. Driemal som v temnote a zomletý udalosťami posledných vekov upadol som do letargie. Jeden by povedal, že odkedy ľudia objavili oheň, čaká ich len svetlá budúcnosť. Lenže oheň vrhá aj tiene. Chamtivosť, vojny, nevraživosť, závisť a zloba sa šírili ako ničivý požiar. A čo plamene nepohodili, prikryla vrstva všedusiaceho popola. Epidémie, hladomor, tyrania, inkvizícia, zemetrasenia, smutná rutina plamena Homo sapiens sapiens. Ale vážne? Plačková DJ-kou, Trump horúcim kandidátom do prezidentského kresla? Harabín a jeho vraždiaca lampa? No rovno ma vyplo o zárubňu. Z komatického spánku ma prebudilo až malé blikajúce svetielko nádeje. Bol to môj rúter. Moja zbraň proti ľudskej hlúposti. A teraz už potrebujem len armádu. Rekrút číslo 1. Kristián. Muzikant, ktorý vždy brnkne na tú správnu strunu. Ťažký život na ulici ho naučil vziať veci pevne do rúk a doslova chňapnúť po všetkom, čo mu osud hodí pod nohy. Pri nohy. K nohám. No, proste do kytarového púzdra. Páne, vy vyzeráte tak, že potrebujete vyčistiť topánky. Nech sa páči, vypulírujeme a za bonusík dáme. Rekrút číslo 2. Roman. Špinavou prácou zušľachtený pohľadný mládenec s koreňmi v Boston, Massachusetts. Bol predurčený hrabať sa v mediálnom bahne. Vďaka jeho entuziazmu mu žiadna práca nesmrdela. Nikdy sa pred ňou nezvrtol na opätku. Práve naopak. Vždy sa do nej obul s chuťou, a to aj napriek tomu, že jeho život bol tvrdý ako podošva na talianskej čižme. Pápa. Trešburský večerník, hovnomen opäť na slobode. Rekrút číslo 3. Timo. Pravdonosný kamelot, ktorý pod novinami nielen spával, ale nimi otváral oči zaslepeným urbanistickým masám. Kastrácia žrebcov na hlavnom námestí. Nevšetné nuancy jeho rečového prejavu a guráž osloviť unudenú verejnosť sú presne tie vlastnosti, ktoré musí mať. Tento chalan má pod čapicou. Rekrút číslo 4. Peťo. Od malička vyrástal v etnicky rozmanitom podhubí, čo sa odrazilo na jeho neskrotnom temperamente. Jasnozrivým pohľadom poľahky hypnotizoval ohúrené davy. Kočovný komediant si na svojich potulkách svetom osvojil okultné tajomstvá čarov a mágie. Medzi jeho najobľúbenejšie kúsky patrilo premiestnenie obsahu cudzieho vrecka do toho svojho. Najradšej však kradol srdcia dám a slečien, a na to treba gulu. Rekrút číslo 5. Terka. Krásna ako obrázok, nepopísané plátno, ktoré som mohol formovať na svoj obraz. Napriek vrodenej farbosleposti nikdy nevidela svet čierno-bielo a dokáže rozpoznať až 51 odtieňov šedej. Nemilosrdný život s prázdnymi vreckami ju takmer dohnal k závislosti na ružovom akryle. Odolala len vďaka svojej pevnej vôli a chorobnému nutkaniu namaľovať úsmev na mnohých smutných tvárach. A všetci dobre vieme, že bez ženy to jednoducho nejde. Asi to je tu. A tak sa týchto 5 ľudí vydalo na cestu nájsť svoje poslanie. Hej, pozrite tu nejaký casting. Kde? Kolik my sme tu na ten casting? Ten casting, ja? Jasne, poďte dál, sednete si. Tak já se vás teď musím zeptat, já si to tady budu nahrávat. To je jenom pro mý modelingový agenty, jo, jasně, všecko je v pořádku. A teď se zeptám takovou osobní otázku, kolik jste měli dohromady partnerů? Tak to je trochu osobná otázka. Nemám. Dobře, já mám takovou jednu otázku. Máte někdo z vás problém s nahotou?
No. Vy ste to počali zaujímavé. To asi nie sme správne. Ne, prosím vás, nechodte. Ne, prosím vás, ještě nechodte pryč. Podívejte, já tady mám 30 000 korun. Ne, prosím vás, ještě jsme neskončili, neponáhlejte se. Ačkoliv bez 30 000 korun, ale s čistým svedomím pokračovali v hľadaní v plnom počte. Po ceste si musel Peťo narýchlo odskočiť do Prahy, ale s ním som spravil casting telepaticky. A Terku som mať musel, veď bez ženy to jednoducho nejde. A tak mi ostalo opáčiť tých zvyšných troch. Asi to bude tu. Konečne ste trafili na casting 4 mov. A teraz rýchlo mi niečo ukážte. Kiko, nie je to. Len mi niečo povedzte, aby som vedel, že nie ste úplne mimo. Včera po polnoci sa ukončila sága Twilight, čo znamená väčšie zisky pre výrobcov vreckoviek, pretože dievča budú teraz plakať. Ja by som povedal osobne, že svet konca sa nedočká, pretože už cestovné agentúry vydali katalógy na ďalší rok a V našej relácii si myslíme, že učitelia si peniaze proste nezaslúžia. upíry sa snažia dostať Belu a Bela sa zamiluje do vlkodlaka, vlkodlak ale nemá rád upíra a upíry tiež nemajú radi vlkodlakov. No, drbnuté ste tak akorát. Beriem vás. Morfujeme! A potom to celé vybuchne a to bude ten prestrih na to, ako tu sedíme v kaviarni a píšeme túto epizódu. Hej. A to by sme mohli povedať vlastne, že 4 mov je tu už od 23.12.2012. No To pekne blbý vianočný darček, ale sme tu už 3,5 roka. No a za ten čas sme boli všeličo. Peťo, ty si bol Tomáš Šuter. Ja som bol Tomáš Šuter, Timo bol Santiago Pihari, PhD. Roman bol napríklad Batman. to si píš. Ty si bola s Kaliou a ty si hľadala hovnovera. A Kristián bol sfejtovaný kuchár. Áno, niektorí prišli, niektorí odišli, tí škaredy, okrem Peťa. A niektorí sme tu a stále ostávame. Aby sme pre vaše aj naše vysmiate ksichty naďalej nakrúcali videjka plné zábavných, absurdných a zaujímavých infošiek. No ale nie je to len tak, my sa pri tom fakt poradne nadreme. A veľa z vás nás má za to rado. Za čo vám úprimne ďakujeme zo srdca, lebo je to fajn si to prečítať pod tým videjkom, že sa vám to páči. Hej, lebo ako hovorí Peter Luspujus, Cikulis, v tieni úspechu ide nenávisť a závisť. A čím je ten úspech väčší, tým je väčší je ten tieň. Hej, lebo 6000 lajkov na Facebooku za 3,5 roka, to je fakt mega úspech. Ale nekončíme, ideme stále ďalej, budeme a chceme byť stále lepší, inovatívnejší a zábavnejší. Rozširujeme naše rady fanúšikov a tak nás naďalej milujte a množte. No, keď to takto natočíme, tak to bude podľa mňa akože fakt dobré, fakt super. A, už je Víťo. Čau. Čo, už to máte napísané? Teraz sme tu doklepali. Tak, poďme točiť. Poďme. A teraz môžeme zmeniť svet.